Následující obsah obsahuje hlasové zvuky a blikající obrazovky, které mohou u některých jedinců. Hledáte ultimátní zážitek v Minecraftu? Připojte se k našemu survival economy serveru a objevte svět plný nekonečných možností. Fungovalo to. Ale čas sa vôbec nepohol. Dnes máš dobrou náladu. Docela změna oproti včerejšímu výjevu. Len vďaka tomu, že som v Jeffovej pizzerii našiel balán s guličkami, ktorému môžem testovať už času. Co? Povedal som, že dneska musím do knižnice vrátiť knihu. Hej, to je Osvald. Práve sme objednali nejakú pizzu Ozzy. Poď, hovoríte ti jak nikto. Napríklad ako čarodejník z krajiny Oz. Teraz už áno. Vieš, keď som bol malý, miloval som kapelu Freddyho Fazbeara. Dokonca som mal plyšového Freddyho, s ktorým som spal. Teraz sa pozriem na to pódium a tie veci ma desia. Je to divný, ha? Když jsi starší, věci, které jsi měl rád jako malý, jsou děsivé. Jako klauní. Áno, alebo bábiky. Niekedy si myslím, že všetky bábiky, zoradené v izbe mojej sestry, na mňa pozerajú. Začal som zaspávať a hovoril som si, že to Eternal Song je perfektný názov pre ten film. Pretože som nemyslel, že to niekedy skončí. Co si o tom myslíš, Ozzy? Ten som nevidel. Jmenuji jeden film, který jsi viděl a opravdu se ti líbil. Napríklad E.T., ten mám rád. E.T.? E.T. bylo tak před 3 lety. Opravdu se musíš dostat víc ven. Tam odkud si nemáte kina? Jasne, že máme kina. Fakt sa mi ľúbi jedno z názvov Netflix. Divný, nikdy jsem o tom neslyšel. Ej, chceš si zahrať nejaké hry? Bežte, ja si myslím, že zostanem u stolu. Co? Budeš se dívat, tak hrajeme? Je něco špatně? Pokud se najednou rozhodli, že se ti líbí Freddyho hudba, tak ti musíme rychle pomoct. Nie len, mám pocit, že si za vás užívam. Myslím to ako, že mi platíte za moje hry a pizzu. Hej kámo, to je v pohodě, ani si to nevšímáme. Čo keby som sa s tebou len tak poflakoval? Zatiaľ čo budeš hrať hry? Nemohli by sme hrať pomocou tohto? Myslím si, zabudol som, že mám na sebe tieto gate, ktoré majú tieto všetky tokeny. Jo, to by šlo, Ozzy, tak jdeme. Si blázon, ty kokos! To som presne ja. Oco, koľko ti bolo v roku 1985? Bol som len o pár rokov starší ako ty. A okrem basketbalu som myslel na to, koľko šuťakov utratím v herni. Čo sa pýtaš? Robil som nejaký prieskum. Jeffová pizza je ešte predtým, než to bola Jeffová pizza. Bola to nejaká herna, ne? Jo, bola, ale zavreli to. Jako všetko v tomto meste. V podstate áno. Jeff je vzadu? Niečo asi nie je v poriadku. Čipe! Majku! Mám ísť za tebou? Nemôžeš tam ležiť. Ešte som sa nenarodil. Nemôžeš. Dneska nepřišel projekt klasický plátek a sodovku.
Dobre. Ak príde, nech mi zavolá, prosím. Oco? Osvald! Ako si predstavíš, že sa mi budeš schovávať v špinavých veciach? Ja... Nepočul si ma, že som ťa volal? Čas sa tentokrát pohol? O čom to hovoríš? Pozri sa, aké to špinavé. Tati! Tvoja matka bude... Tati! Jeffy! Pre pána Jana, čo si zač? Toto nemôžeš, to je únos, alebo niečo také. Mama za chvíľku bude doma, zavolá políciu. Idem do izby, nesnažím sa utiecť, len idem do izby. Osvalde, jsem tu. Otevři dveře. Musíš mi říct, co se děje. Je tu? Kde? To oco, nej v poriadku. Aj neviem, kde vlastne je. Je v ložnici, dívá se na televizi. K večeři ti udělal koláč s kuřecím masem. Je na sporáku. Čo? Nejsem hladný, viděla si otca? A je v pohodě? Je v pořádku, ale mám starost o tebe. Myslím, že je dobře, že zítra začne škola. Myslím, že trávíš až moc času sám se sebou. Asi by som mal ísť spať, musím ráno vstávať. Myslím, že je to super nápad. A poslouchej, když mi budeš psát, když jsem v nemocnici, ujistí se, že je to opravdová pohotovost. Myslel som si, že sa niečo deje, prepáč. V pořádku, zlato. Odpočím si, ano? Jasné, a prajem dobrú noc. Netrávim čas so sebou, vlastne som bol so svojimi priateľmi v roku 1985. To voní dobre. Bol tu len sen, možno to všetko radšej zabudnem. Nový školný rok, nový začiatok. Je ti líp? Áno, je mi lepšie, ale som celkom hladný. Mami, Co je? kde je ocko? Osvalde, tvůj táta sedí přímo tady. Jestli je tohle nějaký propracovaný vtip, můžeš si s ním hned skončit, protože to oficiálně přestalo být vtipné. OK, rozumiem. Prestanem s tým, prepáč. Táta tě před prací hodí do školy a ani jeden z vás nechce přijít pozdě. Nerozumiem tomu. Si reálnej? Je toto reálné? Stáva sa do mňa šialenec? Můžu si přisednout? Áno, jasné, že môžete. Čo to čítaš? Řecká mytologie. Tuhle knihu jsem četla snad tucetkrát. Je to pro mě úticha. Čtu to, když potřebuju nabrat odvahu. Prečo? No, řečtí hrdinové jsou super stateční. Neustále bojují s nějakými velkými monstry, jako je Minotaurus nebo Hydra. Trochu to uvádí věci na pravou míru, víš? Bez ohledu na to, jak zlé jsou mé problémy, alespoň nemusím bojovat s monstrem. Ako veľký žltý zajac? Co? Nič, tú knihu čítaš, keď potrebuješ byť statočná? První den v nové škole, třetí den v novém městě. Zatím tu nikoho neznám. Ale poznáš, ja som Oswald. Já jsem Gabriela. Ďakujem, Gabrielka. Táto konverzácia, to som dnes potreboval. Fakt ďakujem. Nebudeš nič jesť, tati? Dobre, tak ja si tam pohár mlieka a urobím si domácu úlohu.
Ahoj, víš, že v noci prodávám jenom celý pici a žádný plátky? Áno, zastavil som sa len na džus. Dobře, jo, nech mě jenom vytáhnout koláč z trouby a pak ti přinesu džus, ano? No tak. Tati, furt si tu. Prosím, buď nažive. Musíš byť. Dýcháš? Nemôžem zavoliť mame. Bude si mysleť, že som šialený. Jaký zajac má tesáky? Ty netvor! Tati? Osvald? Prečo som tu? Čo sa stalo? Schoval som sa do bazéna, aby som si z teba urobil srandu, čo som nemal robiť. Prišiel si ma hľadať a myslím, že si sa musel udrieť do hlavy a padol si do bezvedomia. Je mi ľúto, oci. Príjma tvoje ospravedlnenie. Ale máš pravdu, robiť si to nemal. Jeff by sa toho bazénika mal naozaj zbaviť, než bude mať na krku žalobu. Súhlasím. Krvácaš? Áno, porezal som sa, keď som sa ťa snažil vyťahnuť. Doma ti to vyčistíme. Potom sa ti o to mama postará, keď sa vráti z práce. Oci, viem, že niekedy som poriadne otravný, ale mám ťa naozaj rád. To ja tiež, chlapče. Hej, kluku! Zapomněl jsi džus!